Vítajte pri ďalšom videjku. Dnes zase s tomahawkom, ale trochu som si ho upravil. Rúčku skrátil len 10 cm. V týchto miestach vystúžil. Ale tým, že je kratší, tak s ním už hádžem len na 4 a 6 metrov. Takže ak to zo 4 na otáčku, zo 6 na 2. Predtým som to dal aj z 8, ale s týmto som to ešte zatiaľ neskúšal. A by som musel dávať asi veľa rotácií, neviem, ale niekedy vyskúšam. A aj zo 6 je tam. Takže 4-6 metrov. Nabavenie optimálna vzdialenosť, keď mám už s nožmi nahádzané. Ak si ešte len tak tréningovo dám aj tomahawk, môžem si tam niekedy dať nejaké ciele. Takže poďme ešte raz zo 4. A ešte na striedačku. Zo 6. Bavenie sa. Nejaká zmena okrem nožov. Tak ešte zo 6. A je to tam. A jenom také bavenie. Zmena. Nože, sekera. Tak čaute. Vidíme sa pri ďalšom videjku.